Na čo sa môžeme tešiť? Viete čo, ja som si dal záležať na jednej veci a to som si tak premietal tú minulú sezónu a no, poviem to takto, budú v podstate akoby dva typy príbehov. Jeden typ príbehov, to sú príbehy, kde pomáhame nejakým handicapovaným rodinám, ktoré či už majú sociálny, zdravotný alebo nejaký spoločenský handicap, alebo ľuďom s nejakým zdravotným handicapom, ktorým ideme pomôcť. V tomto zmysle zostane samozrejme taký veľmi silný charitatívny akoby rozmer tej relácie a to si nemôžem dovoliť opomenúť. Poprvé to tam chcem mať, lebo to je vec, pre ktorú ja to celé roky rád robím, ale potom bude ešte skupina ľudí, ktorí si z nejakých dôvodov zaslúžia taký obdiv, takú proste úctu, že proste svojim životom sa zaslúžili o to, že si ich treba všimnúť, treba ich pomenovať, treba ich ukázať a povedzme nejak ich buď odmeniť, oceniť alebo splniť im sen. Pre mňa je úžasný príbeh 92-ročného Vlada Strmeňa, ktorý ako 17-ročný chalan bol partizánom v 44. A keď mi opisoval proste to, ako on dovtedy chodil na nejaký dýchový nástroj, on chodil na také vojenské konzervatórium a hovorí, ako sme naozaj museli vymeniť nástroje za samopaly, lebo proste múzy stíchli a začali rinčať zbrane. Zrazu som si na ňom uvedomil, že to nie je veta literárna alebo nejaká poetická, že to je proste zo života. On to naozaj zažil. A nakrúcanie s týmto chlapom bolo neuveriteľné. Máme tam ďalší príbeh, je stretnutie pani, ktorá má cez 80 rokov a do Izraela sa išla stretnúť, lebo to bol jej sen, s 94-ročným chlapíkom židovského pôvodu, pretože jej rodičia, ona bola malé dievčatko počas vojny, jej rodičia, jej otecko na Kysuciach zachránil celú rodinu tohto židovského chalana, ktorý potom po 48., keď tu začal bolševik zúriť, tak oni odišli do Izraela, ale stretnutie týchto dvoch ľudí v kontexte tej hrôzy, ktorú oni prežili počas druhej svetovej vojny, kedy ten chalan opisuje, chalan, ten 94-ročný chalan, zlatý, Peťo, pozdravujem, Peťo hneď mi hovoril, týkaj si so mnou, ja ešte nie som taký starý, má 94. A keď mi opisoval, ako boli v takej jame so zhnitými zemiakmi a aj povedzme nejakým mŕtvým človekom, alebo tak boli niekoľko mesiacov v zime skrytí a nad nimi len sneh, a toto dievča im tam chodilo okrem iného alebo okrem iných ľudí, ako je stajne, aby to gestapáci proste nevideli. To sú také silné opisy. Takže budú tam príbehy aj ľudí, ktorým zdanlivo, akože netreba pomôcť, tak to poviem, ale z môjho pohľadu treba ich ukázať, treba ich vyzdvihnúť a treba ukázať tomuto národu, že my máme osobnosti, my máme ľudí, ktorí proste stoja za to, aby sme ich nejakým spôsobom adorovali. Našou reprezentáciou predsa nemusia byť len politici. A dokonca ani nie len, povedzme, súčasne populárni športovci, ale že my v tej novodobej histórii máme ľudí, ktorí sú dodnes žijúci a zaslúžili sa o to, že tá krajina vyzerá dnes tak, ako vyzerá, že vôbec máme nejakú krajinu a že máme mať cez nich možnosť pocit akejsi hrdosti. A to chcem preniesť do tej relácie, lebo si myslím, že sa to nedeje na slovenských televíznych obrazovkách a mne bude cťou to tam priniesť. Verím, že to budeme tak spoločne vnímať.